Darinka! Nehulákaj, tu vieš, koľko je hodín? Vy o čom sa zase hádate? Nič. No, nechce mi povedať, že či čakáme hasiča alebo pannu. No, inak to by aj mňa zaujímalo. Tak im to hádam povieš. Ste hnusná. Zelená. Žaba. Čaute. Už si jej to povedal? Čo mi máš povedať? Čo? Nič. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.